Vidím vás už pri piatom videu na Clash Royale a dnes je vlastne špeciálny deň, pretože je vlastne, vidíte je vlastne challenge, keď tam je späť, počkajte. Je vlastne ani rezervičenie, pretože dnes je vlastne druhé, výročie Clash Royale, asi, neviem. A ja, ja už som vlastne trošku hral, pretože ja už som točil 5 minút a potom som, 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 som vlastne zistil, že nejde zvuk. A myslel som, že sa asi zabijem, hej už som vlastne otvára aj Lightning Chestku, pretože vidíte, dnes máte free, free dve čestky. Tu bolo vlastne Lighting Chestka a tu je Magicu Chestka. Z Lighting Chestky mi padla vlastne nová karta uh, Poison a poviem nejaké sračky a potom som ešte vlastne, vlastne aj toho zobral a vlastne potom som ešte otvoril silu čestku, a z nej mi nič nepadlo. Takže ste o nich neprišli, ale včera som bol v šope 3 Chestku za 500 gemu a som si povedal, že gemy sú mi na nič a kopu som ju a padol mi. Padol mi Lumberjack. Čiže už mám vlastne druhú legendárku. Protože som si povedal, že gamey game sú mi na nič, ani vlastne sú mi na nič, takže som si ju kúpil. A potom mi Lumberjack a teraz mám iba 85 a ale to nevadí. Takže dnes vlastne budeme plniť len challenge. A vidíte tu, že je končestka. No ale... Otvoríme si vlastne aj crown čestku, už mi chýba len jedna korunka, otvoríme si možno aj silver čestku, a potom si, si, potom si, potom si, vlastne Magicu čestku a si dúfam, že padne niečo dobré, hej. A vlastne, minulý video vyšiel pred podňom, ten opening, a páčilo sa ma nejakých 35 pozretí a nejakých 13 lekov zatiaľ, a vyšiel, vyšiel ešte pred podňom, takže ešte tam bude, dúfam, že aj veľa pozrietí, viac pozretí. Som si vlastne spravil aj deck, ktorý máte, si vlastne musíte spraviť deck, Retro Royal a som, a, a, a som si vlastne spravil, a ide vlastne s ním hrať. Vlastne za prvú hru máte 250, potom máte 500 a potom máte 1000. Takže dám battle a idem na to. No, dáme si najprv asi princa a obraním ho šípmi. Ši aha, tak nič. Dáme skvelo nejakou a nebúchov si ani. A má možno, nemá povieži. Škoda. Sakra. Po, á, to som... Ó, to som dobre nahodno Ale as, tr, trošku si trošku sa aspoň buchneme. To trošku. Skoro ma poveži. <laughs> Pohodička. Dáme Goblin Barrel a ma poveži. <coughs> Prepašte, ale som ešte trošku chorý. A drp a ma poveži. A on do peku, my máme tiež peku. Máme rovnaké, takže má... Takže... Aha, nie. O, na, našu peku. Dobre, takže... Dáme asi draka to je jedno čo dáme, pretože aj tak si buchneme párkrát a prvý už ani neuberie, takže tak. Takže, teraz dáme, fú, sakra. Čo dáme? Dáme asi skeletono a dáme potom bavon. Nie! Teraz teraz to seklo, sakra. Dobre, takže teraz dáme principála, hej, principála a dáme asi šipy, keď... Nie, dobre, dobre, netreba šipy. A dáme balonisko a... A že, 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 že si aspoň raz buchneme, hej. Ja ešte video príliš strieľať nebudem, pretože chcem robiť čo najdôležšie, aspoň nejaké pohodinové. Takže strieľanej príliš nebude. A tak. Takže teraz dáme šipy. A teraz dáme asi tohto skeletona, či sa volá. Ten uh, Giant Skeleton, áno. Myslím, že, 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 že sa tak volá. No. Peka si pôjde aspoň nás bu... Nie, dobre, nepôjde si buchnúť, sa krajne vadí. Dáme skeletonov na skeletonov. Mo mo možno som spravil zlé. Ale nie, dobre, dobre. A dáme principála, hej. Ja vám principál. A on si pôjde. A poď, poď, poď. Pohoda, dobre. Pohoda, pohoda, dobre. Dáme tam ešte barel. A, a teraz si buchne, čakaj, dá dáme toto. A ah, sakra. On tam do peku. Nevej, no, dáme toto. On no, do týchto. Sakra. Ja chcem vyhrať 3-0. To je o ničom, keď vyhrám. No, dobre, dobre, dobre. Dúfam, dúfajme. A som to zle pomožil, nie. Dobre, dobre, pohoda. 3-0, pohodička. Prvá výhra 3-0, super. Bolo to easy celkom, hej. Takže. A máme jednu. A máme tri. Super. Teraz ideme na crown chestku otvoriť. Poď. Godíky. Super. Jemmy. Super. Nič. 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 A nič. Takže nič. <laughs> Ale máme vlastne crown chestku už o 6 minút. Už o 6 minút. super. Pretože som vlastne včera nehral, takže mám teraz opäť crown chestku. A teraz vlastne po tejto výhre, alebo prehre, čo teraz budeme hrať, tak si potom odzorujeme Magicu čestku, hej, takže ideme na to opäť. Ďalšie, a dúfam, že opäť vyhráme, po, pokopem na stov, aby som nezakríkol a ideme na to. Dáme principála, dáme š e skeletoníkov, a dúfam, že ho nedá skeletonov. No, pohodička. Pri, pri troche šťastie má, ma... nie, nemá, nemá, povedl, že nemá nemá. nemá, nevadí. A sakra. Toto ne, ne, nemyslíme príliš dobre. A, dobre, pohodička. Alebo... Uh, teraz si dozbuchne Teraz si dozbuchne Fak Fuck. A máme, máme po Mmm, nie. <laughs> Sakra, to som to som Nevadí. A dobre že, je, že, že tu môžete prejať koľko, koľko chcete. Že po troch prehrách uh, vlastne nekončíte. A teraz čo mám robiť akože? Čo mám teraz robiť? Dáme šipy. Dobre, pohodička. A bolo si buchne dvakrát. Dobre, už iba raz. Pretože dal uh, toho, jak sa volá. To tam uh, ohnivého, aj neviem, jak sa teraz volá. A dajme toto, ale on ich asi zabije rýchlo. Či nie? Dobre, ale dal ich ho. Zabil ich, ale dal ich ho. Dobre, on si príliš nebuchol, Hogrider. A teraz idem opäť na hlavnú. Ja už chodím na hlavnú, keď, ma, ke, keď už som vlastne dal bočnú a dáme tohto oni si nebuchnú no a teraz dáme teraz dáme balónik alebo princa keď o nič nedá aha takže dal takže sa poser hej teraz čo dáme ja, ja nemám čo dať dobre asi buchne Rip. a poveži, A skoro máme on to ešte možno aj vyhrá no nerob si srandu mal som dobre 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 nebuchne si nebuchne si to pohodka a dobre som ubrali. Už bol tiť života. Dobre. Pohodička, máme tu už čiastočne vyhraté. A ono dovežu. Fuck. Sak, nie. Nie, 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 nie. Tak to teraz nie. Tak to teraz nie. Nie, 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 nie. Tak to nie. No nie, teraz nerob srandu. Teraz prosím nie. A teraz čo mám dať akože... Bože! Čo som, čo som, mal dať? Čo som mal dať? Akože sa poser, hej? Akože sa poser. A máme aspoň jednu, hej, a máme 250. Aspoň niečo, hej, a ideme opäť beto. Tak. Hrajme poči nejakému Číňanovi. A serem ti dám rovno balónik. Serem ti, hej. Dáme šipy, keby si náhodou niečo, niečo dal. A sego sa mi to jasne, však prečo nie? Ale dobra, aspoň si bucho. To je výhra čiastočná, hej. A, no to, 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 je, to je teraz v Ríci, hej. Ne, dobre, dobre, pohodička. No, až tak nie, až tak. Sakra. Ale dobre, dobre, pohodička. Ubel si dosť, ale... Ale stále, ne, neviem, poveží, hej. A teraz si... A tak si nebuchne, tak si nebuchne, peka. Smova, no. Smova, Dobre, takže teraz si ide vlastne dračik a dáme si teraz buď Baon alebo Princa opäť. Alebo nič, hej, pretože on dal on dal toho Vizarda, debilného, hnusného, ohnivého. My dáme Princa a Princa rozbehne a dá ho na jednu ranu. Drp. A teraz sa rozbehne a tak nedá, no, smova, pretože on dal debilnú výčku, ktorú neznašam, hej. Ale aj tak ju používam. A teraz sakra, teraz dáme šipy, Dobre, a dáme skeleton a má výčke, dúfam. A nie, on, uh, uh, musel dať, musel dať, musel toto vička debilné dať. Toto je, uh, tu je dobrú vec, uh, radšej budem ticho, hej, bo sa ešte, ešte poviem nejakú somarinu. A nesekaj sa! Takto som prdeli, Takto to som teraz prdeli, hej, on <laughs> do peku. <laughs> tak akože, tak akože, rip, rip vyhra, hej. Peka si raz buchne a ma poveží, Počkej, je to... Teraz, nie, fú. Yes, dobre, <laughs> nebuchla si. <laughs> Či, nie, dobre, nebuchla si. Najmä ti ešte, že ha, ha, pretože, pretože, si nebuchla. Nebuchla si peka vôbec. Vôbec, nemala šancu. A my dáme asi... a to som dal na hovno. To, čo som spravil. Nemám toho, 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 som ešte nes, dneska ani raz nepoužil. tam asi principála, čo na to? No. <sniffs> Bože, to... A... akože... Vieme, hej? Ale dobre, dobre. Peka je... Nie, nie, len toho nie. Deby by musel dať Vizarda. Ale má aspoň po, po peke. A... A... Fuj, hej. Dobre, má aj po nej, dúfam. Nemá. No má, ale... Vizarda, ja, ja proste nezašlo to wizarda divného. Ja, ja idem do väžu. No, prerabíš sme no už, hej? Fuck. No to... <skrý> <skrý> Takže, akože... Prerabíš sme zase. Díky moc. Neviem to hrať. Takže, ale vlastne vidíte, tu, tu je ešte druhá čia. Vidíte, teraz hrajem Retro, Retro Royale, a potom je vlastne Modern Royale. Ale to už nehrajem, pretože to je až v XP8 a ten nemám. Takže, ale idem naspäť A teraz, ako som slúbil, si otvoríme... Mečikou čestku. Takže poď. Super, Goldy. Minioni nepoužívam. Nepoužívam, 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 nepoužívam. A nie je tam legenda, ale je tam epic. Mhm, tak akože... Akože dobrá sračka, hej? Ale vidíte, máme mám aspoň pekný obrázok. Aha, že ja som to vlastne, hej, chápem. A dnes už otvorím asi len crown dobre, takže ideme. Máme už vlastne clown klan na jedno z 10, takže ideme, beto. A nemám miesto, sakra. Teraz musím vyhrať, hej, teraz musím proste vyhrať. Tak dáme toto. Dáme šipiky, keby dal náhodou nejakých... Dobre, šipy... Nie, šipy si aj tak... Šipy som tam na hovno, hej. A Mm, ani asi nebuchuj, to, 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 sa poser. Ale je po vy. Či? Není? Tak to si nerob srandu teraz. No, dobre, dobre. Buchol si trošku, ale nevadí. No a to teraz nerob srandu. To hnusnú vec dal, hej. No a teraz, a teraz, aby som čakal, pokiaľ sa mu zničí, hej. Tá somarina, čo neviem ako sa to volá. Nejaký tavor nejaký, neviem aký tower, ale no hej, Inferno Tower, brat by teraz pošepkal, že to je Inferno Tower. Dobre. To sa poser s nimi, hej. Ale však ja som tak... ja som ja mohol dať da teraz balón. A nemusel som dať hazať šipy. Ach jaj, ach jaj. No, výborné, výborne Už si akož nebuchneme, hej. Teraz počkajte, no dobre. Dáme principála, hnusného principála. Fuj. A no hej, jasné, jasné, jasné. Ja tak vidím, že dnes tu asi dostanem aj nejaký ten rage, hej, pretože už teraz má to sere. A to už som aj dvakrát prehral. No hej, ešte Hogadai, jasné, díky. No díky, díky Pekka, že ideš najprv po Knightovi a ne po Hogovi. No a mm, krásne, krásne. Díky moc. No peka ja sa nebuchne, peka ja sa neškrtla. Dobre, teraz dáme asi toto a balónik, dobre, dobre, balónik dáme. A poď teraz balón. Ne, no, oh. akože, ja nechápem. Neviem, či je to, či je to normálna vec, že tak, že, že, že tak to dáva. Je, je, to proste núc, núbstvo, hej. Díky. Asi ďalšia prehra, hej. Pretože, pretože to hraješ jak debil. A dávaš ten Infinite Tower, díky díky, díky vám poveží, tak sa poser, hej, a ďalší notávr, tak prečo nie? Ďalší posratý notávr. Jasné, hej. Debil. Debil. No a ja už som to prehral. Lebo debil si dal infonatávr, hej. Ešte druhý, hej, díky. Jasné. Hraje je jak noob, hnusný, Buzerant. Hnusný. A tak ďalšia prehra. Sa poser. Nevadí, ideme ďalej. Dnes sú čami proste splním, hej, splním ju. Musím ju splniť. Ok, takže teraz dáme tohto, serem, proste serem, hrajem toho ciak. Ó, takže ty si dáš shooter stredač hej? Debil, jasné, hej. Kamienky si streľaj, ty debil. Dobre, aspoň som ubral skoro polku života na veži. A jasné, minionov. Chyba sme, vrátaj tu proste sme, mňa. Dobre. Ja kde si chýbal, aby som dal tú posratú väžu. Ach, ach. Dnes keď nebude reč, tak budem šťastný, hej. Ale popravde si, si to nechcem nič, nič rozbiť a ho, ho nie ktorý je, je už aj tak dosť rozbitý. Princo si dáš, hej. Dobre. Máš po princovi. Díky moc. A teraz dáme bavonik a dúfajme, že, že dáme väžu, hej? Ja by som konečne vyhral, hej? Ja som raz vyhral A 3 a potom, potom už som proste prehrával iba, hej? No a som raz si buchol A teraz sa poser, máš povičke Či? No, máš povičke Zase kamene strhne, hej? <laughs> díky Kamene budú bude zase, díky Dobre teraz si dáme, počkajte, my by sme mohli, teoreticky daje toto. Dáme aj šipy. No a, no, krásne to nič neubralo. No a teraz dáme koho? Dáme asi, asi nikoho, serem. Nech si buchne. A, akože teraz čo mám dať na... Teraz ma neser, hej? Teraz ma akože neser. No, dobre, dobre. Dobre. Dobre, pohodka. Dobre ma... Jak to? To akože dobre na sere, hej ľudia. Dobre, serem ti. Zase, jasne. Šutri budeš poďme stredať. Dobre ma poveží, pohodka. A možno aj po druhej? Princa, díky. Sorry za moje komentovania, ale proste, proste neviem. Serem ma to aj, neviem prečo. Nie, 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 ne! si. Sakra, búchol si, to som nechcel aby si búchol, ale búchol si A musím vyhrať 3-0 Ja proste nechcem vyhrať iba 1-0 <laughs> Ja tak proste, ja, ja radšej prehrám, než vyhrať 1-0 Ach tak, dobré, 1-0, hej Poser sa, to som radšej mohol prehrať, než vyhrať 1-0 <laughs> Díky, hej A máme 5, takže už máme polku A dnes asi celú čevič asi nedám, pretože mám málo miesta na mobile Takže rip, ale dáme sme aspoň ja trošku, hej. No balónik. Mmm, díky, freeze. Teraz dáme čo? Balón si buchne, takže tak, hej. Či? Nebuchol si, no tak to, to sa poser. Dobre. Super, super. Teraz dáme hej, tohto. Princa. Principál, zase sa dáme, hej. A teraz pasiu musím vyhrať. Dobre. Dobre. Nie, Valkyriu, nie. Ale veď, to je sráčka Valkyria. Teraz čo dáme tohto, no. Aby sa nepovedalo. Teraz má dosť elixíru a, a ja nemám elixíru, takže posrhej. poser, hej. No, jasné. Som si mohol mysleť. A <laughs> za to dáme balónik na druhú stranu. A... Dobre, poď. Sice zomre, ale aj tak dosť ubere a je po výčke. Ale najmä, že Takto sa poser. A bal... Zase nebuchol, no tak. Zase si nebuchoval. on Tak to už chod faka, hej. Dobre. Teraz dáme koho. Jasné, hej. <laughs> jasné, jasné. Dobre, teraz dáme... Asi princa, ke keď sa nám nabije. Poď a ideš. Ideš, princino? Dáš vám poď. Poď. Dobre, dobre, ešte, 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 dobre, dobre. Draka posratého dá. <laughs> a hoga Ja som si teda sfúkal nos a som si nevšimol, že jedlo hoga, hej? Dobre Teraz dúfam, že ma poveží Mohol by mať Mohol by Tak sa poser Tak sa poser krásne Ešte blesky Ale aspoň asi buchne Yes. dobre, dobre. Dobre. Nie. Nie! Uğğğ, tak, teraz si nerob srandu, teraz som nasral, ter teraz dám moci, jak, hej? To je, to je, ja to proste neprehrám, hej? Poď, poď! Poď! Fu! fu, fu. Yes, yes! Yes! Ľudia, tak toto bolo asi najtesnejšie, čo som kedy dal, hej. Dodoraj som dal väžu na stotinu. Fú, tak to bolo teraz tesné, hej. On teraz musí byť dobre na sratý, my dáme, že ha, ha, ja som nedal väžu už, už pra, pri konci proste, hej, ha, ha. Dobre. Bavník si buchne. Aspoň raz. Mohol, nie, dva razy nebuchne, iba raz. Dobre, dáme... Jasné. Ale a ja som dal a flisti bol na nič. Kamoško, freesty na nič Dobré, dáme giant Coltona Áno, jasné, díky Díky Dobre, teraz dáme asi Bavón Serem na Valkyriu Ale neserem na Sakra Nie, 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 nie Dobre, dobre, pohodka Bavón si aspoň dva raz buchne Nie, res, raz si buchol. No a teraz za to Prince Si buchne Jakže dal... No... Skade on nabral tých skeletonov, hej? Skaď i on nabral mi povedz. Teraz keď mi dá tak sa poser, hej? Nie. Dobre. Fu Nie! Bore! Si do sekundu potom. Čo, stotinu potom. Ľudia, akože sorry, ale ja už na to nemám nervy, hej, A tak mám máme sa na mobile. Brzy už mám tu sere, hej, ak sa mi ešte video páčilo, tak, tak budem rád za like alebo komentovať vzdelanie. Určite si pozrieť aj nekáto, ktorý je v popise aj bočný kanál. A vidíme sa o mesiac pri ďalšom kožerovi, pretože dnes mám to nasravo Pretože neviem hrať, a pretože mám pomaly internet, a pretože som chorý, a všetko mám sere, hej. A vidíme sa pri ďalšom videjku, ďalšie bude asi Maus Simulator, čau čau hej, čau vidíme sa.